Najmilší Hugo, naposledy si prinavrátil mier na ostrov džungle a my sme ti za to hlboko vďační. Dlho sme žili šťastne a spokojne. A ja som si myslel, že mier zotrvá. Ako som sa len mýlil. Jednej tmavej búrlivej noci sa Skylla, Don Kroko a ich vojaci vrátili a zajali môj ľud. Skylla zotročila celú Kikuovskú dedinu. Dňom i nocou ich núti drieť vo svojej diamantovej bani kvôli čiernym diamantom, ktoré potrebuje do svojho elixíru. Bohužiaľ, Skylla objavila recept pre najvyššie zlo. Ak sa jej podarí vyrobiť odvar z čiernych diamantov, jedna jediná kvapka postačí na to, aby sa stala najkrutejšou z čarodejníc. Som uväznený v cele a nemôžem pomôcť môjmu ľudu. Ó nie, nemáme vôbec času na zvyš. Skoro budeme mať svoju jedinú kvapku najvyššieho zla. A som zvedavá, ak ma budú volať na najbližšom zhromaždení bosoriek. Najväčšia striga storočia? Či snáď najväčšia kráľovná? Čo myslíš, Kroko? Ja? Ozaj, ako to vyzerá v bani s tým odvarom? Fakt to musí trvať tak dlho len kvôli jednej jedinej kvapôčke? Madam, uisťujem vás, že všetko ide podľa plánu. Dobre, dobre. Len čo budeme mať kvapôčku, všetci Kikuovia budú tvoji. Ach nie, teraz naozaj potrebujeme tvoju pomoc, Hugo. Toto ju možno zastaví. Čo sa deje? Ja neviem, nerozumiem tomu. Výkon klesá. Tak niečo správ. Musíme si pohnúť. Madam, prosím, nedotýkajte sa. Prosím, nedotýkajte. Čím ďalej, tým lepšie. Teraz je olej úplne vypnutý. No tak poďme. Čo? No, kde je moja kvapočka? Ja naozaj neviem, čo sa deje. Las, ukáž, spravím si to sama. Prosím, nie, madam, ja vás prosím, preťažite systém. Hlúposť. Aké preťaženie? Nie! Hugo, dúfam, že už nie je neskoro. Áno, tak poď. Áno. Madam. Teraz nie, Kroko. Hugo, bál som sa, že ťa už nikdy neuvidím. Počuj, už skoro nemáme čas. Musíme si pohnúť. No tak poď!
Aha, Hugo. Čože? Kde? Madame. Moja kvapka! Jaj, to bolo oklop. Z celého srdca ti ďakujem. Ty nemožný, prehistorický plas, sprostý, hnusný. Prepáčte. Nič nevieš spraviť poriadne. Ty. Madame, ja Plas. viem, je to strašné, prepáčte. Ja vám ešte ukážem. Dole sa trolov. Madame, neopúšťajte ma.